Takže toto to bude o malinko, takže dávajte lajky, takže toto je Absolut vodka, taká malinka je Absolut vodka, takže je to super vodka, takže ja ju nepijem, mám taká, aj to vodka. Toto je taká vodka, toto také sú palinky, počkajte troška. A toto je taká toto, a toto je rum, to je rum. Toto je taká palinka. A tak. Toto je také víno, čierne víno, takže ja už nepijem, ja už nie som pijak, takže ja už nepijem, takže dávajte lajky, berie komentáre a lajky. Toto je 107,03. Tak. A toto je taká palinka, že taká XO. Tak. Takže dávaj veľa lajky za YouTube. Takže toto končím. Odlišku iného videu. Like a odbera. Čau.